Tak vážené dámy, vážení páni, nie je žiadnym tajomstvom, že v katastrálnom území Bratislava v Rakuňa leží skládka chemických závodov Juraja Dimitrova. Ja by som vás len rád upozornil na isté, myslím si, že relevantné právne súvislosti. V roku 1988 túto skládku prevzalo mesto Bratislava. Ja myslím, že je zbytočné hovoriť dnes o tom, že kedysi za socializmu bolo všetko všetkých a nič nikoho, že to mesto Bratislava to muselo zobrať, lebo takto dostalo nariadené od svojich stranických špičiek. Ale podstatné je, že magistrát hlavného mesta Bratislava, ktorý je vo funkcii dnes, je priamym následníkom toho predchodzieho a predchodzieho, až toho magistrátu, ktorý bol v tom roku 1988. Čiže berie na seba všetky práva a všetky povinnosti následníka. Tento pozemok, ktorý patrí hlavnému mestu Bratislava, je vlastne našim susedom a myslím si, že aj právne obstojí, že náš sused nám likviduje naše životné prostredie a náš sused je ten, ktorý spôsobil, že naše pozemky klesli na cene, že nemôžeme čerpať vodu zo studní, ktoré sme si či už oficiálne alebo neoficiálne zadovážili za nemalé peniaze. A tomuto nášmu susedovi platíme dane. Nebudem teraz hovoriť o tom, že magistrát chce zvyšovať dane, to je myslím irelevantné, ale myslím si, že keď my užívame pozemok, ktorý je znehodnotený a dokonca ešte znehodnotený výbercom týchto daní, tak by mal ten výberca daní sa zamyslieť a tieto dane upraviť. Samozrejme smerom dolu. V mojom návrhu sú nejaké percentá. Mne je jasné, že tieto percentá asi nebudú populárne na magistráte, ale myslím si, že treba začať vyjednávať, lebo vôbec v daňovom zaťažení v Rakunčanov a samozrejme aj podunajských biskupíc sa nezohľadňuje tento fakt. Takže je to taký pokus o zohľadnenie faktu toho, že žijeme v kontaminovanom prostredí, ktoré nám spôsobilo hlavné mesto Bratislava ako následník spôsobiteľa toxického zamorenia. Ďakujem. Čo sa týka, pani kolegyňa, úľava, občania, stimulácia a tak ďalej, treba si uvedomiť dve veci, dve základné veci. Mňa na stoličku poslanca neposadila miestna časť, mňa posadili na ňu občania, moji voliči. Čiže mojou prvoradou úlohou je zastupovať ich záujmy. To, že je tu nejaká miestna časť, to už je až krok 2, to je prenesený krok. Ale prvorady pre mňa voliči. A povedzme si rovno, ako by ste to chceli inak rozdeľovať, tie kompenzácie, keď nie úľavou na daní? Ten volič si postavil tú studňu, stalo ho 2000-3000 eur a jemu je úplne jedno, že či vy niekde postavíte nejaký park alebo dáte nejaké preliesky alebo vylepšíte cestu. On chce peniaze za to, že investoval 3000 eur do studne a nemôže ju používať. Takisto občan, ktorý si tu kúpil byt, dom, má tu pozemok, vzhľadom na túto skládku, samozrejme a vzhľadom aj na iné negatíva, napríklad, že tu bereme splašky spolky mesta a vôbec to nie je nikde zohľadnené, tak klesá cena našich pozemkov, našich bytov, našich nehnuteľností, ktoré sme si kúpili ako každý iný občan, ktorý býva v Starom meste, v Jarovciach alebo hoci kde, kde nie je toto zaťaženie. Preto ja chcem priamo, nech sa tým ľuďom, ktorí tu vlastnia nehnuteľnosti, aby sa im uľavilo. To je dôvod. Preto si myslím, že kompenzácia v prospech miestnej časti nie je v prospech vlastníkov nehnuteľnosti. Ja sa tu opieram o vlastníkov nehnuteľnosti. Ja si nemyslím, že by sme mali sanovať výpadok z nášho rozpočtu tým, že
sa vlastne vráti občanom to, čo investovali, do toho, čo nemôžu používať. Ja chápem isté veci, ale vy stále sa na to pozeráte, ako keby na druhý deň primátor toto schválil a je to vybavené. Toto je prvý výstrel do diskusie. Ja nie som naivný, aby som si myslel, že keď ja podám takýto návrh, že sa to udeje ad hoc, to je otázka možno niekoľkých rokov, kým sa to bude diať. Ale viete, čo ma štve? Keď sme tam s Milanom stáli na tej skládke, vy ste tam boli, pán starosta, primátor tam vtedy nebol. A bola tam tá jeho, ten jeho aparát tam bol. Ľudia, ktorí z Bratislavy nemali nič spoločné, ľudia z východného Slovenska, ktorí sú nasadení do nášho magistrátu, tí sa tak neskutočne otravovali. Mňa to tak uráža, mňa ako Vrakunčana, Bratislavčana, to tak uráža, že magistrát, hoci má to maslo na hlave, absolútne nič nespravil. Berte tento môj návrh. Neriešme teraz rozpočet. Prosím vás, kto vám toto schváli? My musíme bojovať, aby sme z toho vybojovali aspoň 10%, čo tu je napísané. Ale niekde začať musíme. Keby ja som tam dal 10% úľavu dane, tak to nemá význam. Musíme tam dať 50%, aby sme uhrali aspoň 20%. A tiež si nemyslím, že z toho, že niekto investuje do niečoho, sa má sanovať rozpočet mestskej časti. Nech mesto nájde ten spôsob, keď vo Vrakuni vypadne 500 000 v rozpočte, ako to sanovať. Ale nech tým ľuďom, ktorí zo svojich a už raz zdanených peňazí zainvestovali a to mesto im znížilo hodnotu ich majetku, tak by sa malo k tomu aspoň nejako postaviť. Mesto na to kašle a je úplne jedno, či tam bol Vtáčnik, Nesrovnal, Ďurkovský, všetci na to kašlali. Takže berte to ako prvý výstrel. Vy neriešte, že vám vypadnú peniaze. Prosím vás, tu vám nevypadne jedno jediné euro. Aspoň nie v tomto volebnom období. Poďte za to bojovať. Pán kolega Schindler mi to vzal z úst, že my sa tu staráme fakt o zákon, kde je tu smiešných pár eur a niekto tu prestupuje zákon, s ktorým nás vyložene zabíja, takže treba to dať do nejakého súvisu. Ale zase na druhej strane, pán Caja, ďakujem za váš update a osvojujem si ho, lebo myslím si, že toto je cesta. A hlavným dôvodom, prečo som proste prišiel s týmto návrhom, je to, že začínam mať opäť pocit, že história sa opakuje. V oktobri sme sedeli tuto v 221-ke, boli tam aj páni, ktorí mali sako, dokonca aj kravatu niektorí, pokecali sme si a zase sa nič nedeje. Ako ja nechcem byť stále negatívny, ale pokiaľ tam nebude prvý buldozer, tak nebudem tomu veriť. Čiže toto je vec, ktorou by som chcel, ani nie, že teraz nejakého pol milióna eur, ale ide o to, že ten oheň, ktorý sme zapálili, a zapálilo nás tu viacero, aby sme ho stále udržiavali pod tým kotlom, lebo ja mám pocit, že vyjasína. Takže pomôžte, kolegovia. Ďakujem.